opäť nová tvár u nás v pesničkách z kasína, pán Jozef Čambál, vitajte. Zdravím všetkých televíznych divákov, dobrý večer prajem. Už som sa na vás tešila, som si tak o vás niečo pozerala na internete a tak som sa celkom tešila, že zase niekto nový. Veľmi rada mám rozhovory s novými ľuďmi. Pán Čambál, ako ste sa dostali k hudbe? Alebo čo bolo vlastne takéto, tá prvá iskierka, že ste sa k hudbe dostali? 60. roky, éra Beatles, Rolling Stones a rôzne také kapely. A my ako mladí chlapci ešte zo školy, teraz z 9-ročenky, sme sa pokúsili hrať, už ako chceli sme ich napodobnovať, lebo to človek, keď vidí taký idol, ako je Beatles, John Lennon a tak ďalej, všetci sme chceli hrať na gitarách. Tak ja som mal doma gitaru, starší brat mi ho požičal, tak som sa naučil 3 akordy a večer už som bol pán. Už som bol s dievčatami a hrali sme a na tí 3 akordy všetko som zahral. Takže boli tam aj moji kamaráti, ktorí tiež chceli hrať na gitary. Jarko Rozič a Peťko Rozič, to boli bratranci. Tak sme potom vytvorili takú bibitovú kapelu, s ktorou sme potom trošičku aj vystupovali a hrali sme. Dokonca sme boli v Lohoci na súťaži. A skončili sme tam na druhom mieste. Pozor na to. To bolo úspech, hento. Potom prišla vojna, všetko sa to popretrhalo, takže až po vojne, keď som prišiel v 72. na jar, si ma všimol jeden vedúci kapely, nejaký Joško Chlpatý, a ten ma potom angažoval už do stávajúcej kapely a teda ponúkol mi miesto bubeníka. Ale ja som nemal bicie. Bez bicích sa hrať nedá. No tak to dosť ťažko, áno. Tak som potom poprosil môjho otca, nebo jeho teda... tak aj s jeho švagrom, teda s mojím strýkom, sme išli kúpiť bicie na pôžičku. Takže išli sme do Trnavy, tam boli hudobniny a na tie bicie, na ktoré som sa pozeral, lebo som na ne nemal, tak tie mi potom na pôžičku kúpili. Jak dneska viem, stali 7400 korún. To bola obrovská suma. Dlho ste to splácali? Dlho som to splácal, doma som to rozložil a potom, keď som prišiel na skúšku už tej kapely, tak to bola bomba. Tak, super. Ale tak o to viac ste si to vážili a o to viac ste si to všetko tak užívali, že? Keď určite. To bolo takto, tak troška aj ťažším spôsobom získané. No a vy ste teda aj skladateľ, textár, áno. To chápem dobre, že teraz, čo sa chystáte pripraviť nový album, budú všetko len vaše skladby alebo aj nejaké prepožičané? Všetko sú to moje skladby, moja hudba, môj text. No ale chcel by som pripomenúť, že tie skladby aranžoval môj dobrý známy z kapely, menoval sa Joško Šulec, bohužiaľ zomrel. Ja ho musím takto pozdraviť na nebesia a poďakovať mu za všetko, čo pre mňa spravil. On bol obrovské dobrý aranžér a dobrý kamarát. Takže on mi robil aranžma na tie pesničky. Tak teraz máte jedinečnú príležitosť, pretože bude zajtra Sviatok všetkých svätých, tak určite nejakú tú sviečočku mu zapálite. Áno, určite pôjdeme na hrob aj s kamarátmi z kapely, s Vladkom Ondrejkovičom, s jeho manželkou, aj s mojou manželkou, to bola taká rodinná kapela, my sme boli. Tak pôjdeme potom tam, zapálime sviečku Jožkovi, Šulecovi. Áno, ale určite je veselý, keď to sleduje všetko zhora a vidí, že ako sa vám darí, určite je rád. Pán Čambál, ja som teda počula, aj v úvode sme o vás počuli, že ste pracovali v zdravotníctve. No a ja som zvedavá, čo konkrétne tam? Pracoval som na operačnom sále, sa zakladala chirurgia v 70. roku. Ja už som taký starý. 48 rokov som tam robil na jednom mieste a teda videl som všelijaké veci, samozrejme aj príjemné, aj nepríjemné, ale väčšinou teda sme tým ľuďom pomohli a to ma veľmi tešilo. Áno. Lebo tak... to je taký môj naturel. Áno. Keď neublížiš, tak pomôž. Áno. Tak by to malo byť, to je krásne povedané. Tak dnes máme tak, môžeme tak spokojne si tu všetci fungovať, pretože máme tu človeka, keby niečo, prvá pomoc je istá, no? Spokojne môžete fungovať, ja to všetko zabezpečím. A keď to nezvládneme, tak zavolám na chirurgiu kamarátom do Trnavy a tí sú tu, co by dup? Joj, len to nie, aby sme nemalovali čerta na stenu. Nie, jasné, to len v rámci žartov. No a ešte jednu otázočku mám. Ja samozrejme, keď som si vás teda hľadala na internete, pozerala o vás, tak natrafila som na pieseň Malá seniorita. Poviem vám, okamžite ma chytila. Je to krásna pieseň, ale začula som tam tak v pozadí taký ženský hlas. Kto to tam vám takto napomáhal? Mne sekunduje moja manželka Daniela. Ktorá... Manželka, čo ste ju nezobrali dnes? Nemohla aj prísť, pracovné dôvody. Mala. A čo ona, kde ona pracuje? Ona pracuje v Bile. Aha.
robí pokladničku, takže mali dneska nejaký účtovný deň, takže sa nemohla zúčastniť. A ona mi spieva prakticky 99% všetkých druhých hlasov v tých pesničkách. No a za to som jej teda veľmi rád a chcem ju pozdraviť. Nazdar. Jasné, tak to aj ja pozdravujem vašu pani manželku, hoci ju nepoznám, ale hlas má veľmi pekný, príjemný. No a tak to musí byť úžasné, keď si takto doma pospevujete. Tak ale tu ešte taký, tak neže problém, ale ako v minulosti, totiž ona je toho môjho švagra, Vládka, čo som spomínal, to je sestra. A on ju doviedol ako 15-ročnú do kapely a ja som sa s ňou oženil. A odvtedy ste spolu? Odvtedy sme spolu. Wow, krásne. Teti. Koľko rokov to je už, ak sa môžem... No to už je od 77. to môže byť koľko? 40? No, to už je dosť. To už je dosť. To už je dosť. Z matematiky to som nebol dosť. Dobrý. To už je dosť, ale krásne, ale úctyhodné, krásne. Dobre, pán Čambal, tak ja som veľmi rada, že som vás poznala. Veľmi sa teším na ďalšie vaše skladby a tak ja navrhujem, aby sme opäť išli troška pospevovať. Súhlasíte? Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Sú tu veľmi príjemní ľudia, začínajú s vami. Ďakujem pekne. Asi bude spolupráca dobrá. Áno, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Milí priatelia, nech sa páči ešte pre vás pán Jozef Čambal. A ďalej si dáme niečo také rýchlejšie, a bude to z karibskej oblasti. Áno, myslím, že to je Malá seniorita. No, a tu na by som povedal takú vec, že Dotko Mikulka tam robil hudobné aranžmá, pieseň je moja, a teraz vám ju predstavím. Takže, chlapci, Malá seniorita.